Pekne vás vítam, milí kamaráti, výtvarníci, výtvarníčky. Dnes si niečo povieme o technike, ktorá sa volá guaš. Na túto techniku budeme potrebovať temperovú bielu farbu, vodové farby alebo anilinové farby, nejaký skúšobný papier, štetec, voda, utierky alebo handrička. Princíp alebo podstatu tejto výtvarnej techniky guaš si ukážeme na takomto malom formáte veľkosti pohľadnice, kde vytvoríme takýto obrázok, nebude to nič konkrétne, len si vyskúšame ten postup, postupovanie pri tejto technike. Technika guaš vychádza z krycej techniky tempery, kde použijeme bielu temperovú farbu, do ktorej budeme pridávať vodové farby. Takže na náš skúšobný papierik si vytlačíme bielu farbu, urobíme také malé bodky. 1, 2, no mne sa to trošku spojilo, nevadí. Takto. Pokračujeme ďalej. Tak, máme takýto vzorkovník si vytvorený. No a teraz si naberieme do ľubovoľnú farbu, ktorú chceme. Ja začnem tu z kraja, je asi modrá, ktorú vmiešam do tej bielej. Vznikne nám taká krásna svetlúčka pastelová. A túto si môžeme roztrieť, rozmaľovať do ľubovoľnej formy. Pokiaľ nám to ide. Čiže vytvárame kryciu techniku, kryciu farbu. Tak, štete sme si vymyli, utrieme do handričky, aby bol čistý. A nie, ešte to vyčistíme. Fajn. A zoberieme inú farbu, taktiež ľubovoľnú. V podstate teraz sa len tak hrajeme s tou technikou, nevytvárame nič konkrétne. Tak ja tu dám túto červenú, vidíme, ako mi vznikne, trochu vodičky. Naberiem, roztočím pekne a miesím to do tejto a vymaľujem ďalší, buď pasík alebo ľubovoľný útvar, ktorý tam chcem na tom skúšobnom papieriku mať. Vymieme, utrieme, vyčistíme a ideme ďalej. Ideme s nejakou ďalšou farbou. Teraz sa mi zažiadalo trochu zelenej. Tak ideme do zelenej. A takto pokračujeme, až kým nevymaľujeme celý skúšobný papierik rôznymi farebnými odtieňmi. No a toto je vlastne princíp guašovej techniky. Sa krásne skombinujú dve rôzne techniky a vzniká nová. Keďže je to krycia, môžeme, keď nám už nám zaskla čas, tak môžeme využiť aj do tej prvej vrstvy.
Takže a skúšku máme dokončenú. Vyskúšali sme si základy techniky gouache. Teším sa na vaše práce.